Starosta, dnes sme zažili prvé otvorené fórum k revitalizácii krajiny vo vašej obci Okrúhle. Jednak ako vnímate tie opatrenia, ktoré sa tu narealizovali, a jednak tú diskuziu? No ja si myslím, že tie opatrenia, ktoré sa realizujú v našej obci, skutočne pomôžu k tomu, aby sa už neuskutočňovali tie záplavy, ktoré sme mali po minulé roky, tiež v tých augustových a septembrových najviac dňoch. Čo sa týka tých diskuzií, sú tam rôzne diskuzie. Ja si myslím, že počas tejto realizácie sa to zosúladí, či už štátna správa, alebo samospráva a vládou. Ja pevne verím, že už v tých jesenných mesiacoch tie protipovodňové zábrane nám pomôžu a tie záplavy, ktoré sme tu mali, do výšky, voda, ktorá bola do výšky až 2 metrov, kde za mnou je futbalové ihrisko, že niekedy nebolo vidno ani futbalové bránky. Takže verím, bodaj by to nebolo potrebné, ale verím, že tie protipovodňové zábrany skutočne nám pomôžu, čo sa týka jednej strany, také by sme potrebovali ešte na druhú stranu obce, kde taký istý problém máme, kde z druhej strany počas silných dažďov máme prívalové vody. A v náväznosti na to časté krát nedorozumenia, ktoré vznikajú, rôzne názory a aj kritiky. Čo by ste odkázali pani premiérke? No, odkázal by som pani premiérke skutočne, aby vyzvala svojich ministrov a aby tí apelovali na nižšiu štátnu správu, aby to doriešili, lebo myslím si, že tie diery, ktoré sú v zákone, a ani tak nie, my porušujeme zákon, starostovia obce, ale oni, tí pracovníci štátnej správy, držia sa týchto zákonov, a aby sa to vysvetlilo, čo je to